Dobrý deň, milí diváci. Je úterok 30. januára. Vítajte pri sledovaní diskusnej relácie televízie Turiec Okienko s primátorom. Ako už samotný názov našej relácie napovedá, diskutovať budeme s primátorom mesta Martin, Jánom Dankom. Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň. Pán primátor, ono sa to nezdá, ale máme za sebou prakticky prvý mesiac v roku. Chcem sa spýtať, že aký ten január bol? Tak z pohľadu môjho a určite aj mesta, január je vždy veľmi, veľmi dôležitý mesiac, pretože sa robia ekonomické plány, pripravuje sa celý rok, čo sa týka finančného zabezpečenia. No ale samozrejme, tento január bol zaujímavý aj tým, že aj v meste prebehli mnohé zaujímavé stretnutia. Navštívila mesto ministerka zdravotníctva, bol tu splnomocnenec z vlády pre rómske komunity a v podstate mnoho iných významných osobností, takže z pohľadu určite na jednej strane tie ekonomické veci, ale na druhej strane aj zaujímavé skutočnosti pre mesto Martin. Vlastne pani ministerka tu bola hlavne preto, že bola uviezť do funkcie nového riaditeľa nemocnice. Vy ste boli prítomní pri tom, keď sa hovorilo a diskutovalo vlastne o projekte novej nemocnice. Tak čo je v tomto smere možno, že nové? Tak skôr by som povedal staronové. Ten tlak, aby tie procesy, čo sa týka začiatku stavby, sa začínali výrazne, výrazne zrýchľovať, aby sa odstraňovali všetky prekážky, ktoré bránia, aby sa nemocnica začala stavať, lebo naozaj najvyšší čas, ak tento rok sa nezačne stavať, tak budú problémy s preinvestovaním toho obrovského balíka financií. No a ministerstvo sa rozhodlo, že urobia aj určité personálne zmeny, aby tieto procesy podľa ich názoru išli rýchlejšie, tak dúfam, že to bude pravda, že ešte z tejto strany roka sa na nemocnici začne intenzívne pracovať nie len v tej projektovej a tej teoretickej časti, ale začne, že verím, že začne aj reálna stavba tohto zariadenia. Aké úlohy má možno v tomto smere mesto? Tak mesto, ja som to opakovane verne povedal, mesto nemocnicu nestaví, ako si niekto myslí, že mesto bude nemocnicou, a to je nezmysel. To nikdy tak nebolo ani nebude, ale to, čo my môžeme urobiť, môžeme pomôcť pri tých procesných krokoch, to znamená, výrazne sme pomáhali pri tých rôznych štúdiách, pri EI výrazne sme pomáhali aj pri urýchlení vydania územného rozhodnutia. Teraz treba doriešiť mnohé prístupové miesta na pozemky, aj cez mestské pozemky. Takže samozrejme budeme ústretoví a naozaj tie časy na vydanie rozhodnutia alebo na danie nejakých záväzných stanovisk budeme sa snažiť skracovať na minimum, aby naozaj konečne sa začalo na tomto projekte robiť. Tak dúfajme, že to dobre dopadne, že to bude napredovať tak, ako by to malo. Spomínali ste, že tu bol aj splnomocnenec vlády pre rómske komunity. Čo bolo predmetom tohto stretnutia? Bolo to také na úvod možnože zhorilostné stretnutie a predstavenie nového splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Ale na druhej strane pán splnomocnenec neprišiel len podať teplú ruku, ale v podstate prezentoval aj niekoľko projektov, ktoré do budúcnosti bude možné realizovať v spolupráci jednak s ministerstvom vnútra, aj s vládou a aj v podstate s ním. Takže s radosťou sme si vypočuli tieto pripravované projekty. No a je tu už aj momentálne na stole jeden projekt, ktorý síce pred nejakým časom sme podali. Momentálne tento projekt je reálny. Je to projekt o tzv. Rómskych hliadkách alebo takých rómskych podporných komunitných starostlivostiach, ktoré by určite pomohli udržiavať jednak poriadok, ale aj čistotu, nielen v obydliach týchto občanov, ale aj v meste.
Nie je to veľa financií, ale každé euro, ktoré do mesta príde a sa zmysluplne využije, ja si myslím, že je dobré. V podstate malo by to byť okolo 169 tisíc eur a v rámci toho sa zamestnajú 4 ľudia. Samozrejme, zabezpečí sa im výstroj, takže asi je to dobrá pomoc pre mesto. Je to dobrá pomoc, ale ja tú pozitivitu vidím v tom, že budú to ľudia, alebo im blízki ľudia tej komunity, vyjdú z tej komunity a z tohto hľadiska myslím si, že budú aj rešpektovaní k touto komunitu. Takže má to okrem toho ekonomického prínosu aj ten ľudský a sociálny efekt. Pán primátor, hovoríme síce o novom roku, ale vrátim sa ešte trošku do toho starého. V decembri, ktorý má vlastne aj súvisť s týmto novým rokom, v decembri bol schválený vlastne rozpočet mesta Martin. Ako by ste ho charakterizovali? Ja si myslím, že tento rozpočet z pohľadu budúcnosti Martina je kľúčový, pretože ja som to opakovane zreteľa nahlas hovoril, že bez navýšenia vstupov financií do rozpočtu mesto Martin nemôže normálne fungovať. Isté, mesto už fungovalo aj v nútenej správe, ale určite to nebolo to, čo by si občania predstavovali. Optimisticky mesto by potrebovalo na rozpočet taký, ktorý by zabezpečil na tých 95%. V podstate všetky funkcie by sme potrebovali vybrať navyše oproti predchádzajúcim rokom 7 miliónov. Je to výrazne, to, čo sme schválili a čo sa bude vybrať, je výrazne nižšie, ale aspoň to umožní zabezpečiť tie základné funkcie jednotlivých programov mesta Martin a v konečnom dôsledku ja verím, že zvýšia aj nejaké, aj keď nie, veľké prostriedky na podporu sociálnych skupín, na podporu športu, na podporu kultúry. Takže pre mňa toto je ako veľmi, veľmi dôležité a ja verím, že navýšenie daní a poplatkov nejak dramaticky neskomplikuje život občanov mesta Martin. Mm-hmm. V podstate si naznačili tie plusy. Keby som sa spýtal, že kde nás možno tlačí topánka? Viete, každý Martinčan vie, čo sú najväčšie problémy. Je to v podstate údržba poriadku, údržba čistoty. Poriadku myslím, ako že po meste nebudú poprevracané nejaké smetné koše. A v takomto slova zmysle, že smeti sa budú vyvážať, že sa budú vyvážať pravidelne, že bude tu prebiehať dostatočne rýchlo zimná údržba, takže sa bude kosiť tak, ako bude potrebné. Takže toto sú tie základné veci, ktoré sú kritizované. A ja verím, že v tento rok tá kritika určite 100% nebudú všetci spokojní, ale minimálne tých kritických hlasov, že bude menej, pretože tú základnú funkciu budeme vedieť z tohto rozpočtu zabezpečiť. Ja som si tak všimol trošku v tom rozpočte, že na tie opravy chodníkov, ciest, a vlastne Bytlkov je tam okolo 300 tisíc eur. Tam by chcelo asi viac prostriedkov, keby samozrejme tá možnosť bola. No, je pravdou, že na túto časť je málo, ale zoberte si, že už len za mňa každý rok sa na Bytlky a v podstate opravy chodníkov si zdávalo relatívne viacej financií, ale keď sa to zráta, už sú to milióny a ten efekt je skoro nulový. Vždy, každý jar máme viacej jam a v podstate Bytlkov po meste. Takže z môjho pohľadu to treba riešiť systémovo, to znamená urobiť celé ulice, celé chodníky a to sa z rozpočtu mesta urobiť jednoducho nedá. Buďme naozaj reálni. My nemôžeme dať 10 miliónov do úpravu ciest a chodníkov na jar a do leta to máme všetko vyriešené v horizonte na 15-20 rokov. Ale samozrejme, sme si to vedomi, máme zmapované všetky cesty, chodníky, ktoré sú v zlom až katastrofálnom stave niektoré. A ako náhle budú otvorené nejaké granty z rôznych agentúr, tak okamžite podáme projekty, aby sme mohli pokračovať v tých rekonštrukciách v intraviláne mesta, hovorím o tých najhorších ciest a chodníkov, až po tie také stredné, ktoré ešte nejaký ten rok vydržia. Ale moja predstava je taká, že neplátajme už každý rok už tie jednotlivé ulice a na jar je to rovnako, len o meter ďalej. Stačí sa pozrieť na niektoré cesty. Ja som išiel
včera či predčerom pred stanicu a tá cesta na Novákove, no tak tam už ani není pôvodný asfalt, to je na každom metre iná farba asfaltu, iná záplata. A takto to nemôže ísť do nekonečna. Čiže tú cestu treba urobiť ako celo, komplexne a iste aj s nejakouto zárukou na niekoľko rokov. Tam je problém, že asi europrojekty na to nie sú. Ale sú, v podstate pripravujú sa v podstate projekty na rekonštrukcie cesty druhej a tretej triedy. Aspoň sú avizované, čiže my sme na toto pripravení, máme zmapované všetky tie cesty a chodníky a budeme touto cestou a touto filozofiou pokračovať. Navyše sú to aj projekty v rámci vodozádržných opatrení, čiže my máme urobený taký model, ako by tie chodníky mali vyzerať a v zásade ako náhle sa takýto projekt zverejní, tak budeme robiť celé ulice podľa tých modelov a podľa tých vzorov, ako máme pripravené. Pán primátor, už v predchádzajúcom období sa rozbehlo viacero investičných akcií. Niektoré sa dokončili, ako napríklad námestie protifašistických bojovníkov na Podhaji. Ďalšie vlastne v tomto roku budú finišovať. Možno poďme si trošku pripomenúť, rozobrať, že v akom je to štádiu, kde by sme mohli byť už v tej cieľovej rovinke. Tak ma napadá, možno na začiatku je to projekt možno, že bývalej budovy advokátskej komory, že v akom štádiu to je. Tak projekt advokátskej komory v podstate je pred ukončením. Je treba jasne Martinčanov povedať, že my sme požiadali o dofinancovanie z fondov tohto projektu. Keby sme boli sa snažili doriešiť len z našich vlastných peňazí, tak už mohol byť ukončený. Taká je pravda. Ale keďže tento projekt je posunutý na začiatok tohto roku, takže tá stavba sa trošku spomalila. Ja predpokladám, že do apríla, do leta bude advokátska komora kompletne ukončená. Bude záležať len potom na stanovisku aj verejnej mienky, verejnosti, aj poslancov, ktoré funkcie v týchto priestoroch budeme sa snažiť realizovať. Sú tu návrhy, že by tu malo byť nejaké mestské múzeum, že by to mali byť nejaké reprezentatívne budovy. Toto všetko je momentálne v štádiu diskusí. V najbližších dňoch budeme aj o tomto aj verejne diskutovať. Takže verím, že toto všetko bude predmetom informácií alebo súčasťou informácií aj pre občanov mesta Martin. Potom vlastne je tu projekt Centra sociálnych služieb na Škultitého ulici. Ten sa vlastne pozastavil, ale zdá sa, že sa to znova rozbehne. Trošku ma mrzí, že tento projekt mešká. Už podľa tých pôvodných projektov mal byť začiatkom tohto roku funkčný. Pravda je taká, že firma, ktorá stavala a legitímne vysúťažila stavbu tohto objektu, vyhlásila bankrot. My sme inú možnosť nemali len toto akceptovať a tie kroky procesu vyrovnania a v podstate všetko toto znova vrátiť do toho začiatočného stavu trvá na môj vkus strašne dlho. Vieme dobre, že financovanie ide aj zo štátneho fondu rozvoja bývania. Tam sú tiež nejaké legislatívne podmienky, ako toto všetko urovnať. Momentálne sme v takom štádiu, že máme vysúťaženého nového dodávateľa, že sme v podstate predložili návrh zmluvy na štátny fond rozvoja bývania na dokončenie a podpísanie zmluvy s týmto novým dodávateľom. Tá investícia, ktorá zostáva, nie je nejaká dramaticky veľká. Boli tam odborníci, ktorí skontrolovali ten interiér, čo sa konštatovali, že ako kvalitne urobený, že tá práca je dobre urobená. Takže ja predpokladám, že do leta toto dielo bude kompletne dokončené. Samozrejme, postupne budeme pokračovať tak, ako na DSS, na Podhaji, jednak so zariadovaním, ale aj príjmaním personálu, aby sme v druhej polovici roka pomaličky začali sfunkčnievať tento domov. Záujem je pomerne veľký a ja si myslím, že toto pomôže mnohým občanom, ktorí čakajú na domovy sociálnych služieb aj v iných mestách, ale je našou povinnosťou postarať sa občanov aj tu v meste Martin. Koncom roka sa začala stavať aj tribúna na atletickom štadióne, tak k tomuto projektu, čo by sme si možno že povedali?
Získali aj prostriedky zo štátneho fondu rozvoj športu. Ja som rád, že po tých diskusiách, či áno, či nie, tribúna pri atletickom štadióne sa začala stavať, ona sa stavia. V týchto dňoch už v podstate sa montuje konštrukcia na tie jednotlivé stupne v tribúny. Čiže stavba beží, i beží takým svojim štandardným tempom. Tá prvá polka tej tribúny bude v podstate dokončená. Celá tá stavba tribúny je zhruba 1,8 milióna, polovicu týchto financií dáva Fond na podporu športu, druhú polovicu schválilo zastupiteľstvo. My momentálne máme celý projekt pripraviť, či ako náhle sa uvoľnia ďalšie zdroje, požiadame na dofinancovanie aj tej druhej polky tribúny, pretože toto je jedna z podmienok, aby atletický štadión bol plne funkčný a možno, že aby sa tiež zaradil medzi tie významné športové centra v rámci slovenských športov. Ale som rád, že toto všetko napreduje napriek, ale aj kvôli tomu, že zima je takáto mierna, takže v týchto dňoch už sa montujú tie konštrukcie, aj keď sa začalo stavať niekedy v decembri, ale myslím si, že tie procesy pokračujú a že do leta budeme tú tribúnu už vidieť. Predpokladám, aj funkčnú. V podstate športovci sa tešia aj na dokončenie multifunkčnej športovej haly na severe v areáli základnej školy Alexandra Dubčeka. Tak to je už tiež naozaj v cieľovej rovinke, predpokladám. Tam už sa dokončievajú len nejaké drobné veci. Mali sme aj tam nejaké projektové drobné nezrovnalosti, ktoré ako si pri schvaľovaní toho projektu boli prehliadnuté. Takže trošičku aj kvôli tomuto sa tá stavba predĺžila, ale není to nejaké dramatické posunutie. Ja predpokladám, že nasledujúce týždne bude stavba odovzdaná, skolaudovaná a odovzdaná v podstate tým, ktorí na ňu čakajú. Viete, na ostatnom zastupiteľstve, neodpustím si tú poznámku, kritizovali v podstate tí ľudia, ktorí zásadne ani nechceli počuť nejakej stavbe multifunkčnej športovej haly, že sme tam nevyznačili čiary pre volejbalové ihriska. Je to ako úsmevné, keď ľudia vôbec nechcú športovať, a teraz ich trápi, že čiary na volejbal boli vyznačené na paralelne dve volejbalové ihriska a nie pre volejbalové ihrisko, ktoré by slúžilo na vrcholový šport. Samozrejme, to je kozmetická vec, čiary sa nakreslia, možno, že už teraz sú aj nakreslené a takisto aj tie žrde na siete budú tam osadené, čiže Čiže sa tu v tom centrálnom priestore, ak chápem teda. Áno, viete, ako je to naozaj ako úsmevné, keď ľudia, ktorí nechceli športovú halu a stále ju kritizujú, tak teraz sa trápia, že tam není ako označenie pre nejaké veľké volejbalové ihrisko. Ale ono je to tam. Je to súčasťou celého toho procesu. Čiže uistie volejbalistov, že ak budú hrať voľakedy Martinča extraligu, takže bude sa dať hrať aj extraliga v tomto priestore. Poďme možno k projektom roku 2024. Aj o tých sme už vlastne aj diskutovali v minulosti, ale teraz by sa možno, že mohli začať realizovať. Je to napríklad modernizácia verejného osvetlenia. Je to na spadnutie, dá sa povedať? Tento projekt je po tej technickej stránke veľmi ďaleko. My viac menej máme odsúhlasené aj s Envirofondom tú podporu finančnú na tento projekt. Je treba povedať, že je to nejakým spôsobom úver, ale ten úver je na mnohé, mnohé roky a tie peniaze sú naozaj veľmi, veľmi lacné pre mesto Martin. Takže 40 rokov? Áno, na 40 rokov, ale v podstate to je len tie úroky sú len udržiavateľné. Čiže to je len symbolický úrok. Čiže z tohto pohľadu sú to najlepšie financie, aké sú na toto k dispozícii. A navyše, celý tento náklad, alebo tie náklady na tento úver by sa mali financovať z úspory. Čiže ak zmeníme
spotrebu alebo znížime spotrebu elektrickej energie na svetlo, tak v podstate ten rozdiel bude dostatočný na to, aby sme tento úver z toho financovali. Takže áno, je to veľmi dôležité, ekonomicky veľmi výhodné a pravdu povediac, obrátili sme sa na technickú na univerzitu Žilina, na Vysokú školu dopravnú, kde v podstate experti pripravili ten projekt. Oni robili ten projekt už predtým aj pre Žilinu. Tento projekt máme v podstate hotový. Momentálne sa pripravujú ďalšie tie kroky na výberové konanie, na dodávateľa. Čiže ak všetko toto prebehne, sa vyhodnotí, prebehne, ja si myslím, že ešte z tejto strany roka by tento projekt mohol byť realizovaný. Hovorili sme spolu vlastne v minulosti aj o výstavbe nájomných bytov na ulici Ambra Pietra. Myslím, že 48 bytov by mohlo v tejto budove byť. Ten projekt, áno, ten projekt sme momentálne prehodnotili. My sme už na Štátny fond rozvoja bývania jednu žiadosť dali niekedy koncom minulého roka alebo druhej polovici minulého roka. Som rád, že ešte to nebolo prerokované a schválené, pretože od 1. januára sú úplne lepšie, výhodnejšie podmienky pre získavanie týchto fondov. Lepšie pre tých občanov, ktorí sa tam nasťahujú a budú platiť tie poplatky. Čiže je tam možná bonita 40% nenávratný úver, ktorý zníži nákladovosť na prevádzku týchto bytov. Čiže sme radi, že ideme do tohto procesu. V týchto dňoch už ten projekt bol podaný. Ja predpokladám, že v najbližších týždňoch Štátny fond rozvoja bývania o Vilonti. Máme vysúťaženú stavebnú firmu. Takže ak bude podpísaná zmluva, môže sa začať stavať. A ja si myslím, že konečne sa tie byty odejú do slušného obleku, v odzvukách povedané. A aj to prostredie, ktoré bolo devastované a aj rušivo pôsobilo na okolie, takže sa skrášli. Ja verím, že Martinčania ocenia aj tieto kroky, aj keď spočiatku ako neverili, že pôjdeme do toho. Ďalší projekt, ktorý tu mám poznačený možný, kde sa budeme možno uchádzať o peniaze z eurofondov, je Vajanského námestie. Áno, aj tento projekt je v podstate je pripravený viac menej. Bol v minulosti už diskutovaný aj na zastupiteľstve. Je vypísaný projekt v rámci vodozádržných opatrení, čiže predpokladám, že tam ešte nejaké drobné technické veci treba dotiahnuť, ale je to naozaj otázka skôr dní a týždňov, aby sme tento projekt mohli podať, lebo výzva je otvorená, čiže môžeme projekt podať a verím, že budeme úspešní, ak nie v tomto, tak budú ďalšie, ale určite tento projekt si zaslúži, aby sa konečne začal riešiť, pretože aj z môjho pohľadu Vajanského námestie je hanbou tohto mesta a je najvyšší čas, aby sme ho trošku skrášili a spríjemnili toto prostredie Martinčanov. Ešte jedno vlastne námestie, ktoré tu máme na začiatku mesta z južnej časti, je vlastne námestie SMP. To námestie SMP je v takej patovo reálnej polohe. Viete veľmi dobre, že voči tomu pôvodnému projektu, ktorý išiel legitímne cez výberové konanie a súťažov cez komisiu architektov. Nakoniec ako pracovníci, ktorí sú zodpovední za kultúrne pamiatky, si povedali tak, no nie, aj keď v tom pôvodnom projekte mohli toto pripomienkovať. Takže tam architekti a v podstate pracovníci Úradu pre kultúrne pamiatky sa nedohodli. Ten projekt momentálne stojí. Ja predpokladám, že aj toto všetko čas vyrieši a že do budúcnosti aj to prostredie okolo kostola a strede mesta sa skráši. Lebo ja si nemyslím, že je správne a estetické, ak
máme tam tie betóny a krivé asfalty a kadejaké. A máme tam parkovisko v strede mesta. A tak je to pohodlné pre ľudí, ale ja si myslím, že je najvyšší čas, aby sa to skrášilo, tak ako ten projekt je. A stojí to jednoducho na tom, že pracovníčka jedna má problém s tým, že on podľa nej to stromoradie, ktoré je tam naprojektované, by malo byť z iného druhu stromov, ako je v projekte. Už tak je to jej názor, zase architekti tvrdia, že nemá pravdu. Takže verím, že aj toto sa všetko vyčistí, aj tá línia, že sa urobí, aj tamto prostredie okolo zvonice tiež. Hej, tam sú tiež ako rôzne pohľady. A fontány? No, tak fontána ani nie, tak ale hovorím, okolo tej zvonice v tom projekte pôvodnom bolo vysúťažené, že tam bude nejaký taký, nebudú tam kríky ani zelen, že tam bude nejaký chodník z dlažby alebo v podstate z nejakých iných materiálov, aby tam občania, ktorí jednoducho potrebujú vykonať si svoje osobné potreby, tam nebehli do tých kríkov. Takže chceme to otvoriť, ale ani s týmto nebol celkom súhlas. Niektoré stromy takisto, ktoré sú už na spadnutie, alebo ich treba vymeniť, tak ani na to nebol súhlas. Ale ja verím, že toto všetko sa utrasie a že čas to vyrieši. No a samozrejme, pokiaľ budú nejaké prostriedky a nejaký grant voľný a je možné tento projekt do neho ako vložiť, tak budeme to sa snažiť urýchliť a financie na rekonštrukciu aj námestia SMP získať. Pán primátor, na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva boli predložené žiadosti na uchádzanie sa finančných prostriedkov z Európskej únie, čo sa týka verejných budov, ktoré vlastní mesto Martin. Myslím, že ide o zateplenie, tak skúsme možno k tomuto niečo povedať, že o čo ide konkrétne. My už zhruba pred nejakým pol rokom sme tieto projekty predložili raz do výzvy, ktorá bola riadne dizajnovaná. Z pohľadu mesta bola tá výzva lepšia, ako je táto momentálne živá, vypísaná. Žiaľ, po nejakom čase táto výzva bola zrušená. Neboli to zrušené len Martinské projekty, boli to všetky projekty zrušené. A momentálne táto výzva je zhruba možná, túto výzvu je možné naplniť zhruba pre podobné budovy, pre podobné stavby, ale ten rozsah financií, ktoré bolo možné získať v tej predchádzajúcej výzve, bol výhodnejší pre mesto. Bolo tam možné rekonštruovať, povedzme, aj nejaké športové zariadenie, aj kuchyne, výmenu okien. Čiže tam modernizácia učební. Áno, tam to bolo trošičku viacej. Ale sme si povedali, dobre, poďme znova tie projekty prerobiť a dajme ich aspoň na to zateplenie, na tú energetickú úsporu. Mimochodom, tam je podmienka, aj to sa diskutovalo, či tie budú úspory. Je tam podmienka, aby tá budova ako šetrila minimálne 30%. Ak to nebude ten projekt spĺňal, no tak ako nezískame. To je základná podmienka. A ešte aj s tým mali niektorí poslanci problémy. Takže naozaj snažíme sa, aby tie projekty neboli vylúčené pre nejaké technické nezmysly alebo neprispôsobujúce, ale naozaj robíme všetko preto, aby mesto získalo ďalšie prostriedky na šetrenie, lebo ak zateplíme tie budovy, tak celé mesto bude šetriť. A to ale ako sa opakuje pri diskusiách stále, že ako vedenie nešetrí, takže tu je jedna z ciest, ako sa dá šetriť. V podstate ide o objekty, ako je základná škola Jozefa Kronera, základná škola na Priehradnej ulici Dolinského, myslím, že Centrum voľného času Kamarát a v tomto projekte je aj Kino Moskva. Pán primátor, na záver možno taká čerešnička na torte, také tie megaprojekty, o ktorých sa tu možno že roky dlho debatuje, a možno, že sa je šanca ich posunúť ďalej, lebo sú tu vlastne prostriedky z plánu obnovy, či už sú to Martinské hole, ale vlastne na konci roka ste vlastne podpísali aj memorandum s Plaveckým zväzom o vybudovaní Národného centra plaveckých športov. Tak možno, že ešte k týmto dvom témam si pár slov povedzme.
Čo sa týka tej kabinky na Martinské hole, tak tam vychádzame z tých historických faktov, ktoré tam boli, že je tam stavebné povolenie, že tam bola nejaká historicky tá cesta, tá dráha, ako dohodnutá aj s majiteľmi pozemkov, to znamená s urbárom Martin. My momentálne chceme vypísať výberové konanie na dodávateľa a realizáciu celého tohto projektu, aby sme videli, koľko peňazí z toho balíka je treba na túto stavbu. No a takisto pracujeme aj na tom druhom projekte, na tom olympijskom centre plaveckých športov v meste Martin, pretože chceme už na najbližšie zastupiteľstva predložiť štúdiu udržateľnosti a v podstate ukázať aj Martinčanom, ale aj poslancom, že tento projekt to nie je niečo virtuálne, ale že ak sa zrealizuje, tak prinesie nejaký balík financií, z ktorých bude možné dlhodobo tento projekt v Martine udržať. Takže na tomto momentálne odborníci pracujú a verím, že na najbližšom zastupiteľstve, ale na tom ďalšom toto bude predložené na diskusiu. Je to obrovská výzva, priznám sa, že nepoznám jediného Martinčana, ktoré by mu to vadilo, a jeden aj druhý projekt, ale samozrejme je treba ešte vynaložiť obrovské množstvo práce. Není sú to jednoduché projekty, to nie je ako, že ideme postaviť lavičku do parku. Toto sú projekty, ktoré sú vysoko sofistikované, náročné na mnohé procesné kroky, ktoré sa netýkajú len mesta Martin, ale budú sa týkať určite aj iných inštitúcií v rámci Slovenska. Ale verím, že to zvládneme. Ja som sa stále netajil tým, že som si nikdy nedával nejaké malé drobné ciele a myslím si, že ak sa toto podarí, tak väčšina Martinčanov bude spokojná. Mňa teraz napadá predsa ešte len jedna otázka. Slovenská správa CIES oznámila, že vysúťažila dodávateľa stavby na rekonštrukciu križovatky pod Bystričkou, tak to je asi dobrá správa. Už asi tento rok sa to zrealizuje. Viete, ja už som odmietol nejaké diskusie k tomuto projektu, lebo viete, s akou slávou sme začali diskutovať to, čo železnice oznámili, že ideme robiť prechod. Dali sme nejakú správu a o týždeň na toto dementovali, že to len dočasné riešenie. Takže ja si dočkám, keď tam už nastúpi firma a začne stavať a potom samozrejme dám k tomu stanovisku. Ale osobne sa teším, lebo priznám sa, vo svojej funkcii som asi nevenoval toľko hodín práce, ako je križovatka na Bystričke. Naozaj od začiatku sme desiatky, možnože stovky hodín diskutovali na rôznych úrovniach, aj s expertmi. A už sa teším, že konečne nech sa to urobi, lebo tých diskusí o tom už bolo tu toľko, že asi stačilo. Ja si dočkám, keď už sa tam začne robiť. Aj keď ma teší ten stav, lebo je projekt, o tom viem, na 100% je vysúťažený dodávateľ. Dúfam, že niekto zase nepovie, že nemáme toľko prostriedkov na to, takže ideme to oddialiť, ale urobiť nejaký mačkopec, že nejaký iný ten prechod sa urobí. Musí to byť urobené tak dobre, aby Martinčania a Bystrička tým netrpela. Tá hlavná trasa, žiaľ, na tej sa nič nevyrieši. To nie je problém. Táto križovatka, tá križovatka je trošku ďalej a to sú Košťany. Ale my potrebujeme si vyriešiť prechod Martin Bystrička späť. A to odbočovacie prúhy. A toto vyrieši. Jasné. Pán primátor, čas našej relácie sa naplnil. Veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. A vám, milí televízni diváci, za pozornosť. Sledujte televíziu Turiec aj ďalej. Všetko dobré, Martinčania. Všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.